Ahojte, moje meno je Martin a ja mám na starosti predaj štvorkoliek v našej firme. Vzhľadom na to, že máme od vás veľmi veľa otázok, aké typy štvorkoliek predávame, tak sme sa rozhodli natočiť pre vás krátke video so sumárom typov štvorkoliek alebo takýchto pracovných strojov, kde hore budeme mať cenu a dole splátku mesačne. Máme 3 značky. Táto prvá značka, ktorú vám predstavím, je značka Linhai, ktorá má viacero kubatúr. Začíname s verziou 210. Je to vstup do sveta štvorkoliek. Nie je to 4x4, ale je to pohon 2x4. Máme 210 v červenej a v čiernej farbe. Najpredávanejším modelom za minulý rok u nás bola Linhai 420. Je to v kategórii Linhai 370, 420, 500 a 570, je to tzv. Linhai Pro Max, kde dizajnovo sú skoro úplne identické. Keď sa môžete bližšie pozrieť na líniu Pro Max, všetky 4 kubatúry vyzerajú skoro identicky. Každá má k dispozícii naviják, ťažné zariadenie, sú v 3 farbách: čierna, šedá a piesková. Linhai nás pred Vianocami roku 2024 príjemne prekvapil. Prišiel do predaja Landforce 650. Takto vyzerá v základnej verzii. A tu máme verziu Pro. Verzia Pro má navyše bedloky, plynokapalinové tlmiče, predný zadný nárazník, je vo viacerých farebných prevedeniach, modrej, zelenej, zlatej, za príplatok aj vo verzii Camo. Keď sa povie Segway, mnohí z vás si predstavia čokoľvek, len nie štvorkolku. No práve štvorkolka je to, čo Segway dostáva posledné roky výrazne do popredia. Začíname 500. 500 sa vyznačuje tým, že Segway ponúka širokú škálu farebných kombinácií. Vidíte tu úplne netradičnú oranžovú, čiernu, kamufláž. Tu viacero farebných kombinácií. Ponúkame štvorkolky v kategórii T3B aj L7E, takzvaná Euronorma 5. Každá štvorkolka má naviják, ťažné. Tieto sú tu predĺžené, lebo tie sú najčastejšie predávané. Čiže je tu dostatok miesta pre jazdca aj spolujazdca. No dá sa kúpiť aj krátka verzia. Najdostupnejšou verziou od AT6 je verzia, ktorá je v základnej výbave, nemá predný nosič, nemá posilovač, má plechové disky. No naopak to najpredávanejšou verziou od 600 Segway býva či už limitka, alebo verzia pod limitkou, kde už máte posilovač a vyzerá nádherne. Segway je zaujímavý tým, že sa viete pripojiť cez telefón, cez smartfón k svojej štvorkolke a od Segwayu nám tento rok príde ešte AT10, ktorá bude našou najvýkonnejšou štvorkolkou. Ďalšou značkou v našom portfóliu je TGB. TGB ponúkame v 2 kubatúrach, 600 a 1000. Obidve sú predĺžené, aj pre jazdca, aj spolujazdca je dostatok miesta. 600 je jednovalec, 1000 je dvojvalec. Štandardne je dodávaná na kolesách, ale máme tu takto krásne zobrazenú na pásoch. Táto 1000 je najsilnejšou štvorkolkou v našom portfóliu. Najčastejšie ľudia kupujú verziu v Euro 5, takto vyzerá limitka. Limitka sa vyznačuje tým, že má zadný špeciálny nárazník. V ponuke máme ešte väčšie stroje s korbou, tzv. UTV. Tu si môžete vybrať verzie na benzín, diesel, ale aj elektriku. 3 či 6 miestne. Tieto UTVčka si viete vybaviť aj vyhrievanou kabínou, vďaka ktorej je práca v zime zaujímavejšou. Štandardne máte od nás dovoz v cene v rámci celého Slovenska. Všetky tieto štvorkolky môžu ísť na cesty a stačí vám k ním vodičák B. Aktuálne prebieha veľká kampaň a máme zľavy na príslušenstvo. Čo? Nejaké zľavy na príslušenstvo? Jaké zľavy?